Obyvatelia mesta Kbely majú po dlhých rokoch opäť dôvod na úsmev. Druhú októbrovú sobotu bola aj za účasti bratislavského pomocného biskupa Jozefa Haľka posvetená obnovená krížová cesta na miestnom cintoríne. Krížová cesta alebo kalvária je označenie ťažkej a strastiplnej cesty Ježiša Krista od domu Piláta na horu Golgotu, kde bol ukrižovaný. V Kbeloch sa datuje postavenie kalvárie do 18. storočia šľachtickou rodinou Kermendiovcov. Pôvodne to bolo len umelo vytvorené návršie s tromi drevenými krížmi. Tie boli neskôr vymenené za nový kamenný súbor, ktorý sa zachoval dodnes. Vďaka vtedajšiemu farárovi Vincentovi Kraupovi boli v roku 1835 vybudované aj zastavenia. V minulom storočí však boli počas socialistického režimu odstránené aj spolu s kaplnkou. Až pred dvomi rokmi sa opäť začalo s myšlienkou obnovenia krížovej cesty vďaka miestnemu rodákovi, fotografovi a priaznivcovi histórie Miroslavovi Čárskemu, ktorému nebol osud tejto pamiatky ľahostajný. Fotografovať som začal asi pred 60 rokmi. A viem, že aj 100 rokov stará fotografia v dnešnej dobe dokáže vyrozprávať svoj príbeh. V 70 rokoch som tu nafotografoval pôvodnú kalváriu a s tými starými fotkami som zašiel za primátorom, že či by sa nedalo pripomenúť Belanom a mladej generácii to, čo tu bolo. Táto myšlienka nás najprv trošku prekvapila, ale nakoľko sa aj zapáčila pánovi primátorovi, začali sme hľadať na internete, že ako vlastne taká krížová cesta moderná môže vyzerať. Poradili sme sa v tejto situácii aj s pánom zo Záhorského múzea, a nakoniec sme teda oslovili aj architektku pani Mizerákovú a s jej pomocou sme urobili to, čo sme tu dneska videli a čo sme slávnostne posvietili. Kultúrny program začal privítaním hostí a príhovorom primátora Jozefa Haslingera. Po ňom sa ujal slova biskup Jozef Haľko, ktorý požehnal a posvetil jednotlivé zastavenia. Osobitný význam mal aj následný obrad novoposvetenej krížovej cesty, ktorú sa biskup modlil spolu s kňazmi a veriacimi. Druhé zastavenie. Pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Potom ho vyviedli, aby ho ukrižovali. Sám si niesol kríž. Pána Mária vie, že pred začiatkom kalvárskej krížovej cesty bolo potupné zbičovanie a trním korunovanie pána Ježiša. Na obnove tejto pamiatky sa podielalo vedenie mesta na čele s primátorom a rímskokatolíckou cirkvou. Výjavy na jednotlivých zastaveniach boli prevzaté z obrazov umiestnených v miestnom kostole svätého Michala Archaniela, ktoré nafotografoval Štefan Komorný. Pri stavebných prácach prišlo aj k jednému významnému nálezu. Fragmentu ľavej ruky ukrižovaného Ježiša z pôvodného korpusu z roku 1761. Obnovenie krížovej cesty vnímam ako veľmi dôležitú udalosť aj v širšom kontexte, že totiž v Európe sa dnes diskutuje o tom, či kríže môžu byť na školách, či môžu byť na alpských štítoch, o tom sa vážne diskutuje, či môžu byť na výrobkoch, či to niekoho neuráža. A my na Slovensku je dôležité, aby sme jasne dali najavo, že my sme kresťanská kultúra, ktorá stojí na mužovi Ježišovi Kristovi, pravom Bohu a pravom človeku, ktorý zomrel na kríži. My nechceme dovoliť, aby Ježiš Kristus, z ktorého žijeme, bol spochybňovaný. Preto aj pripomíname, budujeme, požehnávame a rozjímame krížové cesty. Snažili sme sa vkusne, moderne, ale hlavne citlivo pretransformovať skvelú myšlienku do tejto dnešnej reality a myslím, že sa nám to podarilo. Známy spisovateľ Mark Twain povedal, že človek, ktorý príde s novou myšlienkou, je blázon do tej doby, pokiaľ jeho myšlienka zvíťazí. Aj tu z jednoduchej myšlienky obnoviť aspoň jednu repliku zastavenia nakoniec vzniklo veľké dielo.
14 moderných architektonických prvkov krížovej cesty je toho živým dôkazom. Vďaka vedeniu mesta, miestnym nadšencom a v spolupráci s odborníkmi a remeselníkmi sa takto zrodila v Beloch, Kučerove, prítomnosť z minulosti s odkazom pre budúce generácie.